Курник. Тихо. Тихо. Ух ты, сына бурка. Кухай, что то идет. Кто-то сам еще не видел. Сипана. Ну, краса. Торнадо! Эй, престань. Ну, ветер то будет určitě. Але ты будешь? Не знаю. Ну, то у нас то сыпа. А визера как... Цибрички. Ничего почуем. Не будет это ветер. На поконце дары виходу словенска бурка мелко запад. Чак кто-то сам еще не видел. Но на то. Сничи строми. Фука, рядно. Ежишь. Слабо. Садуйте ветер. Проповеди царя не вспомнил, а то за вчерашку. Не, не знаю, что-то тут не падало. No, kukajte, jak všetko leta. A riadna burka. Od jihu fuka, od jihu západu. Jo. Oh. A předpokladali narazí až 100 km za hodinu při burkách, to nevím, či to bude ono. Ale asi ne. To je ještě lepší. Jo. Tak to se jde mi zohyna. Oh. Už aj dáš prichádza pomaly. No, už tam to začíná pekne pršať. Neotváraj okno, prosím ťa. Ty pána.
Šalený milan. Že by aj zmenilo smer vetra. Či... No, sa sype riadne. Oh, bože, som to nezachytil. Ja som zachytil. Myslíš, to vyspadne? Neviem, či spadne. Ešte počul zase, jak fúka. Mhm. A mení sa smer vetra. No doríte, môžeme zatvoriť zase asi okno. Totiž zmena vetra. Zatvor okno. Zatvor, rýchlo. Čo ti šíbe? Zmena smera. Teraz je to najsilnejšie. Čo ti šíbe, jak sa tam zohyna? Tie stromy. Tam je vyš na to. Sleduj. Áno. Toto nebolo. Jo! Ohohoho! Vyletelo. Stolička. Oh. Kúkaj sem, kde stolička skončila. Žiadny vietor. Pribúrka. Ja som vedel, že taký vietor bude. Ale ticho. A ešte apríle, či vidíš toto tu? Joj. Zlám. Jo. Taký vietor ešte nebol, to určite 90 a 100 km za hodinu. To si zistím. Otvorí? Ďalšia stovička. Nie, ešte neotvorej, ešte asi nie je koniec. Toto, načo bez zapínaš? Ja myslím, že toto tam všetko spadne, ale však to sa zohynalo jak hovado. Aj blesk som predtým asi zachytil. A my sme teraz sa nevyskúcili. Ale ho menom ani nič nevidieť, takže asi to ešte príde. Či? Voj tebe šíbe, Maťo. No ťa to stiahne a uvidíš. Co? Že ťa to stiahne a uvidíš. Jou, kúkaj tam, jak tam sa zohnali. Ty pána. Jo! Pekný, ale veľký blesk. Toto ešte nebolo, fakt. Však to je... Ja som vedel. Ale toto tam určite spadne, z tých. Oh,
A nikto mi neveril, oni, ja neviem, že takéto príde. Toto fakt, také nebolo to, jak vychrýca riadná ročná. Ale však to horšie, ako v tom roku, čo na Širave. Ja viem, však toto je o 10 krát horšie. Takáto burka nebola určite. A v apríli. A ten Daniel neskoro hovorí, že okna zatvoriť. Šalený. Až teraz to hovorí. Pekne. Zatiaľ sa popozerám, či niečo nie je zlomené, lebo to určite v takomto vetre sa muselo niečo zlomiť. Tam je strom spadol celým kolesom, opretý na ten druhý. To vie asi, hej. Tam to viacej aj skrivilo, asi jedno. Ale víš, nikto mi tu neveril, že takéto príde. S vetrom. No to ti okno. Ticho buď! Vec. Je naša izba. Otvori. Všetko som je robil. Keby náhodou. Vec. Ukaň kola sem. Áno, zachytil som. Hej. Ľuba, ide do roboty. To humano. To vie humano možno aj dáte škody. Tak to všetko tancuje. Tatarom. Da. Nechaj mi to. Furt není koniec.